Vodný hrad v Partizánskom v časti Šimonovaný zažil toho už veľa. Kým dospel k celkovej obnove v roku 2015, mal za sebou časy vojen, ale aj komunistickej nedbalosti ku kultúrnym pamiatkam. Po smrti poslednej dedičky spustol a cennosti z neho zmizli. Aj preto súčasné priestory nenaplňajú takmer žiadne dobové predmety. Myšlienka sprítomniť život šľachtického rodu Šimoniovcov ale nevymrela. Túto myšlienku sme však rozšírili po tom, čo sa nám teda do rúk dostali dokumenty, ktoré dobrovoľne navrátila jedna pani z Partizánskeho náspäť do Vodného hradu. Nahliadnúť na niekdajšie pečate či pohľadom prejsť po krsnom liste slávnej dedičky bude možné vďaka stálej expozícii. Tieto dokumenty sme následne roztriedili a teraz ich postupne pripravujeme na to, aby mohli byť odprezentované verejnosti, aby sa takto laická, ale aj odborná verejnosť mohla bližšie zoznámiť so životom šláchticov zo so Šimonovian. Mestská umelecká agentúra, ktorá významnú pamiatku spravuje, sa týmto obracia na občanov s výzvou pomôcť oživiť históriu Vodného hradu. Vodný hrad v podstate slúži ako múzeum. To sa tu aj deje v podstate, že tá história je tu prezentovaná, ale vďaka aj tým dokumentom, ktoré sme dostali a prípadne ďalším veciam, a môže byť tá prezentácia histórie obohatená o niečo extra, o niečo naviac.